Ahoj, som Lízučťovka Inakosti a poďme sa rozprávať na tému o primárne zranenie u muža. Hej. Primárne zranenie od matky. Takže chcela by som sa rozprávať na túto tému. Mám dneska kapucňu, lebo je tu veľmi veterno. Svet je moja kancelária, ako vidíš. Chcem ti vždy zabezpečiť aj nádherný výhľad na more. Ja milujem more. Som ako to more, nespútaná. Veľmi mi to dáva energiu. Dobíjam sa pri ňom a videla som taký podcast so Simonou, kto by nemiloval Simonu našu slovenskú komičku. A vlastne videla som, ja som nevedela jej príbeh celý, jej históriu, ja už poznám ako teda už stand-up komičku a môj syn ju rád pozerá a ja som sa tak nejak cez neho k nej dostala a vždycky akože milujeme stand-up, milujeme, pozeráme, podporujeme a počúvame aj podcast. Samozrejme, vzťahy SRO, tuším majú, áno. A veľmi akože sa vždy na to zasmiejem a ma to tak vyživí. Je to taký krásny humor, také trefný. A videla som teda nejaké video, ako to dal niekto na YouTube. Vlastne nejaké je prvé, ona bola Slovensko má talent, som že odtiaľ išla, hej. A ako bola objavená. A teda bolo to pre mňa veľmi zaujímavé počúvať jej prvé vtipy a videla som teda, že ako reagovalo to publikum. A ona vlastne začala s takými, ja som teda ako nedosahujeme úroveň vôbec ani len trošku, ale tak skúsim sa niečo parafrázovať. Tak ona tam začala tým, že vlastne hovoril o mužoch, hej, čo ma tam dosť zaujalo. A trefne o tom, že ona má vlastne muža z second handu, hej, toho prvého muža mala. A hovorila o tom, že aké to vlastne celkom užitočné, lebo ten muž je už vycvičený, hej. A celkom tam prirovnávala k psíkom, hej. A bolo to také fakt akože veľmi komické, veľmi trefné, veľmi pekne to tam akože aj trafila. Že naozaj, keď má žena muža, už ktorý je rozvedený, je to pre ňu o dosť lepšie, hej. Lebo je to ako keby vám niekto dal, že tá predchádzajúca žena vám naozaj veľmi pomohla, hej. Veľmi tomu mužovi dala veľmi veľa vecí, že už sa naučil žiť to, že no nebodaj ešte keď má s ňou deti, tak už aj videl vyrastať nejaké deti a už fungovali v nejakom manželstve možno spolu, keď aj nebolo manželstvo, bolo to vzťah, žili spolu. A tá žena strašne veľa energie, tam je to strašne veľa vidieť, že koľko vlastne tam žena spravila toho, pre toho muža, tej neviditeľnej práce. Vidíme to asi len my ženy, hej? Tak preto vlastne vám mužom chcem aj zvedomiť tieto veci, že treba si uvedomiť, koľko tá žena už len tým, že je s tebou, koľko tá žena dáva tej hojnosti celej tej rodine, koľko tá žena vlastne dokáže toho muža naučiť len tým, že ho miluje, tým, že s ním je každý deň, tým, že s ním trávi čas, tým, že s ním komunikuje, tým, že majú tú úprimnú komunikáciu. A toto väčšinou bežní muži nie vždy zaznamenajú. Veľa aj poznám, akože mám aj veľa známych, mám aj veľa akože ľudí, s ktorými o tomto komunikujem, lebo ja rada robím také experimenty svoje medzi ľuďmi. A veľa mužov to má aj tak nastavené, že keď sa rozvedú alebo rozídu, tak majú takú chvíľku príde taká fáza, taká depresívna, môže to trvať pár rokov, hej, asi pár rokov to trvá väčšinou u každého. A že tak sa cítia možno, že menej ceny z toho, že zlyhali ako muži, že jednoducho, že to manželstvo nejak neudržali a veľakrát prídu s týmto, hej. A je to pochopiteľné, samozrejme je to pochopiteľné, ale treba si uvedomiť, že aj keď si rozvedený, ty aspoň si do toho išiel. Aspoň si do toho išiel, veď otvoril si to srdce, miloval si nejakú osobu, hej, mal si s ňou dieťa a keď aj nebodaj aj to akože nevíde, hej, komu už vychádzajú vzťahy, my tu máme toľko traumy, čo sme dedili, hej, že keď už niekomu vyjde vzťah, že naozaj, že celý život sú spolu, to už je wow. Jackpot vlastne. Ani vo Vegas sa nedá vyhrať toľko, keď niekoho stretí, s ktorým môžeš prežiť celý život a ten vzťah je zdravý, samozrejme. Nie je to, že... A to je vidieť, keď niektorí sú spolu, ja neviem, do 90-ky a zomrú spolu, hej, tak ten vzťah musí byť aj istým spôsobom zdravý, lebo ak by nebol zdravý, ak vzťah není zdravý, tak tá žena alebo aj muž majú potom tendenciu z toho vzťahu utiecť aj tým, že vlastne by buď ochoreli, alebo aj skorej zomreli. Toto sú také veci, ktorých tiež sa veľmi nehovorí, ale
ak už spolu vydržia toľké roky, tak ten vzťah musí byť aj na nejakej úrovni zdravý, hej. Že tí ľudia spolu chcú byť, dokážu spolu byť, dokážu spolu fungovať, že nie je ten život len utrpenie, lebo kto chce žiť v utrpení, hej. Všetci to chceme, áno, aj utrpenie je súčasťou života, hej, nejaké malé utrpenie, malé cítenie, malá bolesť, neutekať pred tým, nedisociovať sa. Ale ak má byť život len utrpenie, hej, ak je pre teba len utrpenie, tak to samozrejme nikto nechceme žiť takýto život. To je des strach hrôza a nikto sme to není preto, aby sme len trpeli, ale aj utrpenie je súčasťou nejaká malá bolesť, je súčasťou života, hej, samozrejme. Takže aj to si treba zvedomiť. No a vráťme sa ešte k tej Simone, hej, že jak ona pekne začala, ona tam začala vlastne rozprávať o tých vzťahov, či s tým úplne súhlasím teda, že vlastne ukázala svojím spôsobom a to publiku reagovalo, tam boli hlavne ženy, ktoré reagovali, áno, presne takto to je, máš pravdu, úplne si zabila si klinec po hlavičke. A čo som tam videla, že sú potom dva typy mužov, ako na toto muži reagujú, na takýto humor. A presne tam sú vidieť tie zranenia muža od matky, väčšinou to príde od matky, že akým spôsobom mi bolo ubližené, hej. Že keď ti tento humor, že OK, povieš si OK, veď máš pravdu, hej. Ja mu sa zamyslí, tam bol ten jeden porodca, čo sa zamyslel, ja neviem teraz, kto je kto, hej, vôbec neviem to meno. A on sa zamyslel, začal písať a presne to dal a hovorí, a niekedy to má je zle naverené, hej, že preto tí muži odchádzajú, hej, to sa nájde inde. A zobrali to tiež tak humorným spôsobom, veď ako samozrejme. A potom tam bol ten druhý porodca, ktorý, tam bolo vidieť na jeho tvári, že nej som s tým úplne OK, to vôbec není pravda, čo hovorí, teda akože pri niektorých prípadoch to môže byť pravda, ale potom sú aj muži, ktorí nemajú takéto šťastie, hej, že jednoducho nemali od tej matky to zázemie, to prijatie, tú lásku, tú nehu, tú podporu, to, čo potrebovali. Hej, tým pádom sa museli postaviť oni sami na tie nohy, aj bez tej lásky tej matky a museli prežiť ten život a ten život bol trošku viac v utrpení, hej. Samozrejme, že keď nemáš tú mamu takú, ako potrebuješ, tá mama môže byť, ja neviem, egocentrická, môže byť závislá na niečo, môže byť, ja neviem, žije s mužom, ktorý ju mláti a nedokáže odísť od toho, hej, že jednoducho nejakým spôsobom môže sa aj disociovať rôznymi týmito závislostiami. Alebo len môže jej mozog inak fungovať, hej, že budeme sa rozprávať na tieto témy, ale nechcem ich ešte otvárať. Nemáme všetci rovnaký mozog, hej. Sú aj ženy, čo majú viac logické mozgy a jednoducho tú empatiu nemajú na takej miere vyvinutú, lebo sa vlastne s tým nenarodili a nenašli toho učiteľa, ktorý by im pomohol ten mozog rozvinúť v tej empatii viac, lebo mozog je samozrejme neuroplastický. Takže aj keď sa niekto narodí, že s viac logickým mozgom a dostane tých rodičov a dostane tú výživu, to prostredie také, ktoré ho potiahne, dokáže mu tú empatiu, naučí ho tej empatii, tak tiež je to len zručnosť v podstate, keď na konci dňa si to spočítame, tak aj vtedy sa môže ten človek zmeniť a niektoré tieto ženy to nedostali. Je ich veľmi málo, nie je to úplne normálne, akože byť v takýmto mozgom, ale potom tam máme takéto pomenovanie, že moja mama je psí čuvák, alebo je nejaká kontrolórka, alebo moja mama je, ja neviem, narciska, teraz sú tie narcis a bože, ešte sú tie pomenovanie všelijaké, takéto, že neviem, teraz možno už aj sociopatický by tam niekto mohol byť. A to môže byť pravda a samozrejme to asi vo väčšinou prípadoch aj pravda je, hej. Ale vždy si to treba pozrieť, ja mám takú metódu, že pozri sa za človeka, čo to človeka formovalo. Hej, že on asi nemal inú formu, aký mohol ísť, hej, a tá matka asi tiež nemala inú možnosť, hej, že či to bolo len preto, že sa snažila prežiť, hej, aby zabezpečila tú rodinu, alebo naozaj mal ten mozog veľmi logický, jak ten muž, že tú empatiu nedokázala empaticky sa napojiť na to dieťa. Tým pádom, alebo ja neviem, mala také strašné zranenia, že potom mu to zaviedlo až v tej závislosti. Alebo mala zranenia typu, že jednoducho opustenie najhoršie pre ženu celkom dosť náročné zranenie, hej, potom sa aj o tomto porozprávam v ďalších videách. Že keď mala tento opustenie, tak ona môže potom mať tie vzťahy nie veľmi zdravé a hlavne ten jeden, ktorý možno mala s svojím otcom alebo s niekým, môže potom byť tak toxický pre ňu, hej, a že až sa vypne v tých závislostiach, lebo už takože ten život pre ňu je tak strašne bolestivý, že už možno tá iná možnosť ani pre ňu nie je, samozrejme.
samozrejme, nie je to dobrá vec, dneska žijeme v dobe, keď všetko sa dá vyriešiť, hej. Môžeme každú závislosť, nás na to zvládneme aj bez šiapky. Každá závislosť sa dá samozrejme vyriešiť, máme úžasné skupinky, úžasná pomoc, ty všetko, čo chceš, dneska je prístup k všetkému, hej. Ty si stačí len vybrať, hej. A to býva ten najväčší problém. Najväčší problém je si vybrať, že to, čo je pre teba najhodnejšie. Takže, že už také, že stačí len tú túžbu, keď v tom, no, nepôjde to asi, keď v tom srdci máš tú túžbu, že niečo chceš zmeniť, hej, začať tým srdcom, začať tou zmenou, hej, tak to k tebe príde, naozaj. Keď to srdce otvorí, že niečo chcem zmeniť, tak to k tebe príde ti nejaký kanál, nejaká kniha, nejaký coach, nejaký terapeut, ja neviem, nejaký mentor, hej, nejakým spôsobom, nejaký tanec, hej, alebo niečo ti príde, že čo máš robiť, hej, yoga, alebo nejaké iné cvičenie, hej. Meditácia ti príde, neviem, každému niečo iné príde a väčšinou není to jedna vec, hej, lebo ti prídu nejaké skupinky pri závislých, ak máte problém so závislosťou, sú 12-stokové skupinky, hej. Veľmi skvelé, úžasné, skupine vždycky rastieš najrychlejšie, takže dá sa to poriešiť a nemusíš byť sám, tam sa je to primárnym zranením závislosti je opustenie, takže vlastne v tej skupine si tam dovyživuješ to svoje zranenie a tým pádom už nepotrebuješ sa odpájať ani ubližovať svojmu telu sám sebe takýmto spôsobom. No ale ak si teda bol ten muž, bol si ten chlapec, ktorý to jednoducho mal, tú matku, ktorá nebola taká dokonalá, jak si potrebovala, bola dokonalá, hej, lebo je tam nejaký dôvod, hej. Vždycky je na to nejaký dôvod. Takže vtedy, pri tom videu s tou Simonou som si to tam uvedomila, že to je vlastne vtedy ten muž taký ufrflaný a to není pravda. A vôbec to nemusí byť niekto frfle. To sú aj tí frfloši, to majú presne tak. Že čo, ja som si všetko musel vybojovať sám, ja som musel toto, ja som musel toto. Potom tam majú tú kontrolu takú, že ostatní to dostali zadarmo, ja som si všetko musel vybojovať. A na jednu stranu, áno, chápem, veď není to príjemné, keď všetci ostatní, to je to porovnávanie. Nemáme sa porovnávať, ale logicky sa porovnávaš. Áno, porovnávanie nie je zdravé, ale logika ti to tam dáva, hej, že pozrieš sa na svet okolo seba a vidíš tých ľudí, ktorí to majú ľahšie jak ty a samozrejme sa porovnáš, hej. Potom ťa takýto podcast môže aj nasrať, hej. Že keď tam počúvaš, jak akože niektoré ženy vychovávajú mužov ako psov, hej, ktoré im stále dávajú a ty si vlastne mal matku, ktorá ti vlastne nedala to, čo si potrebovala. Ty si na to bol sám, ty sa musel stať tým silným mužom sám, hej. A potom ťa môže takéto niečo nahnevať a môže to byť pre teba tá informácia, že aha, toto je to moje zranenie, ktoré sa mám vyliečiť, dnes sa mám zamerať, tú pozornosť a na to sa mám koncentrovať. To mi spôsobuje v živote potom najviac problém. Hej? A hlavne vo vzťahu. Lebo ono sa to nestratí. Pokiaľ tomu nedáš tú pozornosť, tak ono sa to nestratí a len tak to nezmizne, hej. Takže vždycky všetky zranenia sa riešia tak, že tomu musíš dať tú svoju pozornosť ty a precítiť to nejakým spôsobom. Nejakou technikou, hej, ktorú si už vybereš, príde k tebe, alebo je pre teba vhodná mužom, je aj ten coaching asi jeden z najvhodnejších spôsobov, lebo sa tam ide veľa cez tú logiku. A teda primárne zranenie od toho muža, že keď tá matka nie je dokonalá a on si všetko musel vybojovať sám. Ale zase je ešte jedna vec taká, o ktorej sa tiež veľmi nehovorí a nevie sa o nej. A učí ju doktor Gray, ja som sa ho naučila osobne od neho. To je ten, čo napísal knižku, že ženy sú z Marsu, muži z Venuše, či Mars, Venuše, neviem. Muži sú z Marsu, ženy z Venuše. Ale on má aj svoj, veľmi, tie knižky sú super, lebo ako tam bol zámer, že chcel sa postarať o svoju rodinu a chcel vlastne ako on inak má dom v Kalifornii a žil veľmi zaujímavý človek, žil aj na pláži, hej. A zobral si ženu, vlastne druhýkrát, hej, druhú ženu, ktorú si zobral a vychovával aj deti, ktoré neboli jeho. Myslím, že dceru má, ktorá nebola jeho. Viem presne tieto detaily. Ale zaujímavé na ňom bolo to, že on tuším 10 rokov predtým, ako napísal tú knižku, meditoval a žil, myslím, akože približne 10 rokov, ako neberte ma úplne za slovička, lebo ja akože berem to tak nadľadu, viem, že niektorí muži nemajú radi, keď ženy vlastne povedia ako nie je to úplne správne, potrebujú to mať tú kontrolu, hej. Že niečo povedala, nie je to úplne správne, no ja berem vyšší kontext, hej. Takže to, že či meditoval 10 rokov alebo 9 rokov je pre mňa úplne nedôležité, hej. A či si zobral ženu, druhá žena bola jednoducho, mal 2 deti,
vlastne, alebo jedno, to je pre mňa vôbec nedôležité, lebo to nesúvisí s tým kontextom, ktorý vám chcem deliť, hej. Takže preto to beriem tak s nadhľadom. A vlastne primárnou funkciou mozgu je zabúdanie, takže na to, aby som si pamätala tie dôležité veci, potrebujem niektoré veci púšťať. Takže to väčšinou bývajú tieto. A on teda 10 rokov meditoval a on sa dosť dlho zaoberal aj vlastne mal brata, ktorý zomrel on bol bipolárny a vlastne akože mal tam akože nebol veľmi spojený s týmto svetom, ale nakoniec spáchal samovraždu. A toto ho dosť ovplyvnilo. To nie je iba o tú knihu, čo napísal, hej, on je veľmi múdry človek a veľmi veľa akože dal svetu. No, ide o tú hodnotu, ktorú svetu dal, ale tak chcel samozrejme tými knihami chcel pomôcť svetu, ale chcel aj sa postarať o tú rodinu svoju, ktorú má ako muž. Samozrejme chcel zabezpečiť tú rodinu, aby sa mala dobre. Takže vlastne tie knihy sú aj písané takým spôsobom, ale akože on je človek, čo má veľkú múdrosť, hej, takže keď máte čas, neviem, či ešte existujú na YouTube jeho videá, ale on mal aj kurzy, aj cvičenia, aj YouTube mal veľmi zaujímavý, lebo strašne rád rozpráva, hej. Takže keď rád počúvaš, ja milujem počúvanie, keď som, ja neviem, niečo rekonštruovala doma, tak som si púšťala akože hodinové jeho podcasty, lebo on bude kecať stále o tom isto. Ale to je super, lebo vlastne sa naučíš dobré informácie, sa ti do tej hlavy dostanú. A on veľa hovorí o týchto závislostiach, že ako vznikajú tie závislosti vlastne u mužov, že netreba sa hnevať na to, že keď si nemal tú matku, ktorá ti nedala ten komfort úplne všetko a že ostatní to mali, možno pre teba je to práve, že toto je to dobré. Lebo tí, čo dostanú všetko, to, čo sú tie detičky, chlapci, tých bohatých, ja neviem, či to podnikateľia alebo niečo, a že nejakých tých bohatých vplyvných ľudí, a že potom vlastne majú tie trust fondy a jednoducho tie rodičia im v tej dobrej vôle zabezpečia všetko, hej. A sú to tí muži, hej, to sú potom vlastne tí, čo sú tou závislosťou najviac ohrození. Ono to veľmi veľa rozpráva, má na to super teórie, ktorým úplne súhlasím, lebo vidím to aj ja vo svete, že čím viac dostaneš zadarmo, asi muž, záleží, či si žena muž, samozrejme, tým viac vieš, že si to nezaslúžil, tým viac míňaš a žiješ taký ten život o ničom, hej, len užívaš peniaze, míňaš peniaze niekoho iného a ty vlastne nevytváraš v tom svete žiadnu hodnotu. Možno ešte aj ubližuješ, hej, lebo chceš ísť ešte, ty niečo v živote hľadaš, máš tú dieru takú, ale zase pustiť tú kontrolu, pustiť tie peniaze, zdať sa tých peniazov, to tiež nemusí byť jednoduché, hej, že to si tiež dosť ťažké, a to je asi tá úloha, ktorú majú tí. Keď mám otca bohatého, tak teraz akože pôjdem kopať studne do Afriky. No niekto asi, hej, ale veľmi ťažké pustiť, keďže ty máš prístup k obrovským peniazom, hej, tak chceš sa zabavať, hej, že ideš tam private jet do neviem kde, Vegas a užívaš si ten život, žiješ to také, že ja neviem, ľahký prístup hociakému potešeniu, hociakého druhu a potom veľmi ľahko takíto ľudia padnú k tým závislostiam, lebo oni vlastne nemajú vybudované oni nemali ten život taký, ktorý by im dával tie mňamky, že musíš sa naučiť skákať cestičku, musíš sa, som vám to vysvetľovala, ako psíky sme všetci, že ten život je tak učí, teraz sa naučíš skákať cez toto, teraz sa naučíš toto a ty keď si mal ten život ťažší, že vlastne tej rodičia, možno tá matka nebola taká dokonalá, pre chlapca je to aj výhodou, môže to byť aj výhodou, lebo sa naučil všetky tie veci robiť sám. A tým pádom ti stúpa testosterón. Tu vieš o svojej hodnote, ty vieš, že máš väčšiu hodnotu, jak iný, lebo vieš viac vecí, ako iní, ty si dokážeš iní muži na tvoje úrovni, hej, keď sa akože porovnáš nejakým spôsobom. Samozrejme, oni možno majú tu bezpečie, viac tej lásky, tak, ale to nikdy nevieme, hej, každý máme niečo iné, nejaké iné karty, ktoré sme dostali a s ktorými uhrávame ten život. No a keď niekto dostal takéto karty, že má toho bezpečia až príliš, to tiež nie je veľmi dobré, lebo potom samozrejme tam má predispozíciu. A veľa tých aj známych hercov, aj neviem, akože ľudí, čo majú veľa obrovské peniaze, trpia tými závislostiami, lebo vlastne už im potom hrabne z toho, že vlastne majú všetko a oni sa vlastne ako keby si to nezaslúžili. A pri tom mužovi je to oveľa dôležitejšie ako pri tej žene, lebo ten muž potrebuje, aby sa mu tvoril ten testosterón. To znamená, potrebuje nejaké výzvy v živote, niečo, aby jednoducho ten testosterón používal, aby bol zdravý, aby ten život žil naplnenejšie, áno, aby tam bolo nejaké to dobrodružstvo, nejaké to vzrušo. A keď máš tú správnu ženu, tak ver mi, tá žena ti vie zabezpečiť veľa dobrodružstva, hej. Veľa vzruša a stále niečo od teba chce. To znamená, že keď si s ňou naplnený v láskavom vzťahu, tak aj ona ti bude zabezpečovať veľmi veľa tréningu, hej. Čo akože môžeš na to frflať, môžeš si odfrflať, hej, že čo to chce.
ale akože na konečnom dôsledku je to pre teba veľmi dobré, že sa aj hýbeš, aj si vitálny, aj niečo pre ňu robíš, tým pádom stále ten testosterón koluje v tvojich žieloch. Tým pádom tá predispozícia k závislosti je veľmi nízka, hej, a možno nulová. Hej, že keď máš ten vzťah si naplnený v tom krásnom zdravom vzťahu, samozrejme treba vyskúmať, či ten vzťah je zdravý, tak ty, ako, je to pre teba o dosť lepšie, hej, takže zvedome si toto a nefrchlíme na veci a hlavne sa neporovnávajme s druhými ľuďmi, hej, lebo každý má iné karty a každý má iné tie svoje výzvy v živote, čo sa má naučiť. Dôležité je byť napojený na seba, hej, na svoje 3 centra a potom si v živote vlastne žiť v tom balansi, čo najviac zažívať ten balans a vlastne vtedy si vytvoríš to, čo ty presne chceš, kam ty smeruješ a môžeš mať v tom živote naozaj všetko, po čom túžiš, čo chceš. A je to len na tebe, teda, že čo si vyberieš, čo si pustíš do toho života. A zvedomujme si aj tieto veci, že aj keď si možno nemá od tých rodičov dokonalých, hej, že v podstate v konečnom dôsledku nám vôbec nezáleží, lebo keď sa zastavíš tu a teraz, tak si môžeš zhodnotiť, že ktoré veci som dostal a ktoré nie, a môže sa pozrieť do toho zrkadla a vlastne zbaviť sa toho hnevu, hej, ktorý tam máš a vlastne byť za to vďačný. Vymeniť to za tú vďačnosť, lebo vlastne to bolo pre teba to najlepšie, čo ti mohlo stať, hej. Lebo si sa strašne veľa vecí naučil, hej, čo tí ľudia možno nevedia, hej, taký možno žijú trošku ľahší život, hej, sa mi to zdá, hej, ale keby si skúmal, možno zistíš, že nie. Takže vedomujme si aj tieto veci, hej. Takže vďaka Simone som prišla na takéto nápady, hej, mňa inšpirujú aj iní ľudia. A myslím si, že aj o tomto je veľmi dôležité hovoriť, cítim, vidím to. Takže pozdravujem vás, som Liz, učiteľka inakosti, dating coach pre mužov. Mám dneska takú čapičku, lebo teda fúka tu dosť, som pri mori. Trošku vám to ukážem, samozrejme zase, kto by chcel vidieť, je to nádhera, pre mňa úplne nádhera, to mi chýba na tom Slovensku, potrebujeme more, hej. Však ale bacha na zelenie, však aby sme nakoniec nejaké nemali. No tak pozdravujem vás, majte sa krásne, som dating coach pre mužov Liz, pretože každý musí zaslúžiť skvelú ženu, ktorá ho miluje a váži si ho, na to nezabudnite.